Keď sa tu dnes večer pozerám okolo seba, vidím tváre ľudí, ktorí sú skutočným srdcom našej firmy. Ďakujem vám za každý jeden deň. Ďakujem za to, že ste súčasťou tejto našej Deutschland rodiny. Ahoj Vasko, ako sa ti páči téma Beverly Hills? Dnešný večer je taký crazy, ako stále. Krásny dobrý večer. Ideme sa pýtať ľudí, ako sa im páči dnešný večerok. Pekný. Skvelá atmosféra. Výborne. Páči sa mi. A čo najviac? DJ. Ideme ďalej. Ako sa ti páči dnešný večerok? Výborný. The best of the best. Najviac asi to, že som tu so svojimi kolegami, ktorých mám veľmi rada. William. V mene všetkých ľudí, ktorí sú tu, by som chcel poďakovať za dnešný večer.